Ahojte, keďže Vianoce nám doslova klopú na dvere, pripravíme si dnes spoločne domáce medovníčky alebo perníčky. Na prípravu budeme potrebovať vajcia, hladkú múku, maslo, med, práškový cukor, kôru z citróna a pomaranča, sódu bikarbónu a na ochutenie korenie medovníkové, škoricu a badian. Najskôr si do kuchynského robota vložíme maslo, pridáme k nemu cukor, následne pridáme med, dobre premiešame, pridáme kôru z citróna a pomaranča. Stále miešame, robota nevypíname a pridávame ďalej perníkové korenie, škoricu mletu a takisto badian mletý. Dobre premiešame a pridáme 2 celé vajíčka. Následne pridávame múku. Múku dávam poslednú, môžeme použiť hladkú, celozrnnú alebo akúkoľvek inú zdravú alternatívu múky. Cesto si môžeme odložiť na 2 dní do chladničky, ak však už nemáme čas, môžeme ho použiť aj i hneď. Na podmúčenie používame múku, hladkú alebo teda celozrnnú, záleží od toho, kto akú múku bežne používa. Hotové perničky ešte pred pečením potieram rozšľahaným vaječným žltkom a pečiem pri teplote 180 stupňov 7 minút. Hotové perničky ozdobím s mesou, ktorú si pripravím z vajíčneho bielka a práškového cukru. Sú výborné, dobrú chuť.